V riadnom hracom čase. Prejdeme ďalej. Zajtra štartuje svetový šampionát cyklistov. Časovkou profesionálnych tímov titul majstrov sveta obhajuje Quickstep s našim Petrom Veličom. Manažéri Quickstepu bez váhania nominovali Petra Veliča napriek tomu, že od nového roka bude jazdcom konkurenčného týmu BMC. Tí ľudia sa menia sa po roku, menia sa po dvoch rokoch, takže nikto nemá nejaké zlé pocity voči niekomu druhému. Na Tour de France ušlo Quickstepu víťazstvo v časovke týmov o jednu sekundu. Tešila sa Orika. Velič a spol to chcú Austrálčanom vrátiť aj z úrokmi. Musí byť dobrý deň pre každého a nejak tak všetko musí spolu zapadnúť, lebo predsa nie je to špeciálna disciplína časovka družstiev a keď to všetko klapne, tak si myslím, že tá medaila je veľmi reálna. Na cenné kovy mieni zaútočiť aj Peter Sagan. Taliansky Cannondale je celý žeravý vylepšiť minuloročné štvrté miesto.